Ahojte, tu je Luigi a v dnešnom videu si povieme, ako narábať v Roblox Studiu. Takže ako prvé pôjdeme do Robloxu a klikneme tu hore na tlačítko Create. Tak objavili sme sa do Roblox Creator Hubu a ako prvé si ideme tú hru vytvoriť. Tu môžem už vidieť nejaké moje projekty, ale ja dám do tlačítko Creations a dám Create Experience. Otvorím si Roblox Studio, chvíľu počkám. Ak nemáte Roblox Studio, tak si ho potom nainštalujte. Takže sme sa objavili tuto a klikneme na tlačítko New Experience. Otvára sa nám tento place. A tuto už sme, pohybujeme sa VASD, vlastne je to podobné ako Minecraft Creative Mode. Ale najprv si ideme povedať o tom Creator Hube, čiže najprv si túto hru saveneme. Dám file, save to Roblox. Pomenujem si ju napríklad túto real. Description nemusíme, Creator Me. Zariadenia, ja si to rád nechávam na týchto troch. Dám save. Už sa nám to saveuje. Tak. Už sme tu a dáme X, keďže ideme do toho Creator Hubu. Ako môžete vidieť, už sa nám tu aj ten tutorial dal, čiže klikneme na Creations, klikneme na Tutorial a tuto vľavo sa nám objavila taká lišta a o nej sa teraz budeme rozprávať. Takže, ako prvé tu máme Settings. Tu sú také základné settingy, môžeme si tu aj dávať ikonu, tu si dáme vlastne túto ceruzku, dáme si tu upload image a vyberieme si tu obrázok. Tak podobne to funguje aj s thumbnailom. Potom tu máme menu, popisok. Tuto máme, že akého to bude typu tá hra, napríklad keď chcete nejakú akciu, robiť si action, alebo to už si vyberete, ani to netreba. Potom tu máte privacy, to znamená, že či to môžu hrať aj ostatní ľudia, alebo len vy, čiže keď to máte privátne, tak to môžete hrať len vy. A public, tak to môžu aj ostatní ľudia hrať. Čiže dáme save change. Potom sú tu places, to moc potreba není, tu si ako keby vytvoríte ďalší place. Potom sa presunieme do passes, tu si môžeme vytvoriť nejaký pass, napríklad dám tu create pass. Máme tu fotku, môžem si ju zmeniť, ale nemusím. Dám tu meno, napríklad test, pass, popisok nemusím. Dám si create pass. A ako môžete vidieť, mám tu pass, ale ešte sa nepredáva. A ak chcem, aby sa pridával, tak na ňo kliknem. Dám tu sales. A tuto kliknem na item for sale a tuto zadám cenu na Robuxov. Ale ten výrobca dostane len 70% z tej ceny, čiže u mňa je to 7 Robuxov, takže dám save change. No, potom sú tu asset settings, to sú také ako keby pokročilejšie settingy, tu si môžete aj vyberať, či to bude pre friendov alebo public. A potom je tu payment, to je, že či to bude platená hra. Čiže ak si dám requires Robux, tak tá hra bude platená. A minimálne cenu tej hry musím dať 25 Robuxov. Čiže keď dám menej, no tak mi tu napíše, že to je zlá. Takže dám napríklad 30. A zasa Roblox dostane 9 Robuxov a výrobca 21. A keď si napríklad dám 31, no tak už 22 Robuxov, čiže sa s tým môžete hrať. A to už nechám na vás. Potom tu mám tieto zariadenia. Ja mám to rád na týchto troch. Čiže dám save change. No a to by z tejto ľavej lišty bolo už aj všetko. Takže teraz sa ideme pozrieť do toho Roblox Studia. Takže idem tu, dám Edit in Studio. Otvorím Roblox Studio. Chvíľu počkám. Ako môžete vidieť, už som tu. A tuto mám aj nejaké veci. A teraz sa budeme baviť o tejto hornej lište. Ako prvé si dáme kolónku Home a tuto klikneme na tlačítko Part. Ako môžete vidieť, spawnla sa nám tu takáto kocka a my s ňou môžeme robiť nejaké veci.
Takže keď klikneme na Move, môžeme sa takto pohybovať. Keď na Scale, tak ju môžeme zväčšovať. A keď na Rotate, tak ju môžeme otáčať. Potom tu máme tlačítko Play, ktoré robí to, že sa tu ako keby spawníme my a môžeme tu chodiť, otestovať. A je tu aj tá part. Takže dáme Stop. A teraz pôjdeme do kolónky Model. Tuto je to skoro také isté, ale je to tu trochu rozšírenejšie. Ako môžete vidieť, je tu aj toto. A toto znamená, že okolko sa to bude otáčať. Čiže u mňa je to 90 stupňov. Ak si tu dám 45, tak sa to bude otáčať o 45 stupňov. A ak to vyškrtnem, tak sa to bude otáčať úplne voľne. Takto je aj z Move. Keď si dám jeden stat, tak sa to jeden stat, a keď si to vyškrtnem, tak to bude úplne voľné. Potom idem na kolónku Avatar a tu si môžete vytvoriť vlastného avatara, keď dáte Rig Builder, dáte si tu My Avatar. Ako môžete vidieť, už tu máte svojho avatara. Potom ideme na kolónku Test a táto kolónka je dobrá kvôli tomuto tlačítku Device a tu si môžete prepínať vlastne zariadenia z mobilu na počítač. Čiže je to vhodné, aby sa vám hráči nesťažovali, ktorí hrajú na mobile, že to tam je nejak zle. Tak, či tak. Potom tlačítko View. Tu si môžete vyberať veci, ktoré sú tuto na krajoch. Ja tu mám Toolbox, Explorer a Properties. Toto Explorer a Properties sú také hlavné. Tuto máte také vedľajšie. Sú tu aj kopec iných, ale to sú aj také nedôležité, tak to keď tak potom vám vysvetlím. A potom tlačítko Plugin, to je moc zložité, to potom vám vysvetlím. A ideme sa presunúť na kolónku Toolbox. Takže v tomto toolboxe si môžeme vyhľadávať nejaké veci, ktoré hráči vytvorili, aby sme ich nemuseli stavať z týchto partov. Takže keď si dáte toto model a nájdete si tu napríklad House, presuniete si tento dom, tak ako môžete vidieť, máte tu takýto dom. Potom tu máte audio, to sú nejaké ako keby nejaké pesničky, to si môžete dať. A potom tu máte decals, to sú vlastne ako keby také obrázky, napríklad toto na tie party, ako môžete vidieť. Tu takýto obrázok, môžem to dávať aj z boku, či takto. Tieto tri sú asi tak najzákladnejšie, potom ostatné sú menej dôležité. A tak. Potom tu mám inventár, tu sú ako keby moje veci, ktoré som si tu dal. To potom si vysvetlíme. Recent, tu sú veci, ktoré som niekedy vyhľadával. A toto sú creations, ktoré som vlastne ako keby vytvoril. To si hneď ukážeme. No a teraz sa ideme presunúť na kolónku Explorer. Tu je Workspace a to je vlastne všetko, čo sa tu nachádza. Môžete tu vidieť aj túto part a môžem ju aj duplikatnúť, keď dám Ctrl+D. Sa tu duplikuje a môžem tieto dve party aj dať do skupiny alebo group, keď dám Ctrl+G. Ako môžete vidieť, teraz s nimi aj rovnako hýbem. A ako si tieto party uložiť do tohto môjho toolboxu, tak dáte pravým tlačítkom na model, dáte Save to Roblox, napíšete si tu meno napríklad Tutorial Parts, Description nemusíte, dáte si tu Development Item a Asset Category Model, dáte si Save. Ako môžete vidieť, už sa nám tu dala táto tutorial parta, som si už uložil, čiže si ju tu môžem presunúť a mám ju tu. Potom do tohto workspaceu, napríklad do tohto modelu, môžem pridávať aj nejaké inšie veci, napríklad keď dám plus a napíšem tu part, tak
ako môžete vidieť, pridala si mi tu nová part. A potom tu máme properties. To sú vlastne ako keby údaje o danej part. Ja som si tu akorát vytvoril novú part. A tuto mám jej údaje, ktoré môžeme aj meniť. Prvý údaj je brick color. To si môžem napríklad dať na toto lime. Ak by ste chceli nejakú lepšiu farbu, že si vytvoriť, dať tu more colors. A to si vytvoríte. Potom tu máte cast shadow, to je, že či budem zanechávať tieň, ja si to nechávam väčšinou zapnuté. Potom materiál, to je, že z akého materiálu bude, napríklad takéto pebble, ale ja si to väčšinou nechávam na plastik, lebo to je takéto hladké. Potom tu máte transparency, to je, že ako to je viditeľné, čiže 1 je neviditeľné a 0 je viditeľné. Môžete tu dávať aj 10 čísel, napríklad 0,5 je tak pol. A ak chcete urobiť sklo, tak najlepšie je dať nejak 0,8, ako môžete vidieť, je to úplne pekné sklo. A potom tu máme name, to je, že aké je meno, napríklad môžem tu dať green part, toto je meno. Potom parent, to je, že aký je jej rodič, čiže keď tu klikneme a dáme to do baseplate, môžete vidieť, že sa nám tu zmenil baseplate. To môžete meniť aj v tomto Exploreri, keď si to takto zoberiete a pretiahnete do workspaceu, že to je celkom dôležité. A teraz sa ideme presunúť na ďalšiu vec a to je size. To je, aká je veľkosť, čiže toto scale. A je to podobne ako v Minecrafte a to x, y, z. Čiže prvé je x, druhé y a tretie je z. A toto si niekde zapamätajte, že červená je vždycky x a je to prvé, zelená je y a je to druhé a modrá je z a je to tretie. Podobne to je aj s position, iba že tu je pozícia, čiže prvé je x červená, druhé je y a zelená, tretie z modrá. Potom je tu také, že Canco Light, a to znamená, že keď to máte vyškrtnuté, tak tým môžete prejsť. Ale ako prvé dáte anchored, čo znamená, že je to ukotvené, že sa s tým nebude dať hýbať, lebo keby ste nedali anchored a dáte Canco Light vyškrtnuté, tak to sa prepadne, keďže sa s tým môže prechádzať. Čiže ja som si tu dal anchored, čiže to znamená, že to drží ako keby, že to je pevné. No a môžete vidieť, že ním prechádzam. Čiže to anchored je veľmi dôležité, nezabudnite na to, lebo potom sa s tou mapou môže dať hýbať a to bude celkom nepríjemné potom. Tak, to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, určite dajte like a odber a ahoj!